Ahojte, máme tu poštu, kaktusy. No, objednala som za 80, ale 68, tak pár kaktusov chýba, možno 5. Alebo viac vlastne. Je taký dobrý tento stojan. Avon krabica. No, teraz ako? Máme tu asistentku, ktorú vy nevidíte, Zeniku sa. Koľko tu chýba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Cez leto budú. Tak, máme tu K217. Tak, je tam aj na zapichnutie do zeme. Potom tu máme 4, 5, 8, 3. No to je krásny kaktus. Tak. 4, 6, 6, 2. Počkajte, budem aj fotiť pri tom. Toto bude aj kliknúť akurát. No, toto nemá paličku. Asi to budem môcť rovno zasadiť do zeme. Budú tu také, čo budú aj kvitnúť, keďže teraz kvitnú kaktusy. Už to píča, už to... Taký to nám vykapal a toto by malo... Au! Toto by malo kvitnúť na ružovo a nám kvitlo na bielo, čo vykapalo. Potom tu máme takéto, toto zatiaľ sa nechystá kvitnúť, toto čo je. Niečo sa na tom chystá. Púčiky sú na tom. Len... Tu je nejaký pindúr malý. Ja
som objednala to, čo aj máme. Asi také máme. Tak to potom. Alebo to není to. Máme tu obra. Ten by mal kvitnúť na ružovo. Z toho som dve zobrala. Tak. Už má aj krpando. Už má aj krpando. Potom tu máme potom potom tu máme takéto. Jedno bude vraj žlté kvitnúť a druhé bude, neviem, aké farby kvitnúť. No, tuto to je, to druhé. No budú tu také podobné rastlinky, ale tie inak budú kvitnúť. No, ešte je ich tu dosť. No, aj toto vyzerá ako to, čo som teraz ukazovala. No, čo tu máme? A toto vyzerá. No. No. Aj toto má. Toto asi máme, len som nevidela. No je to to, čo už mám maličké u mňa. Myslela som, že mi nevyjde video, ale hádam vyjde. No toto bude oné, smraďuch. Takže všetky budú mať tie paličky, ale nie všetky majú paličky. Kokro,
Rovnaký kaktusov som objednala, no pekne. No ale keď každé kvitne inak. No. Potom... Vrupľované a ide kvitnúť. Neodfotila som to na pekne. Potom... To bude čo? No. Ide to aj kvitnúť. To je smraďuch. Vydržte. No, myslela som si, toto máme, maminka kúpila. Keď som to videla. Aj toto je vrupľované. To vyzerá všelijako. Máme tu ďalší kvitnúci kaktus. Musíme pozrieť papierik, inštrukcie, ale nevidela som tam žiadnu. 13 minút už mám natočených z 19. Toto je vrupľovaný. Ešte dve. A posledný kaktus je smraďuch a tiež tam má nejaký kvietok. Tak. Teraz
Ideme na to. Ahojte. Čo tam k tebe ešte zasadím? Týmto preondiem. One. No super. Máme tu asistentku. Thank you.
máme prvú várku. To je, či bude kvitnúť ten kaktusík zajtra. Tak, teraz na chvíľu zastavíme. Tak, máme tu tri smraďuche. Trošku tam už pridám zem. Tak. Potom je tu takýto smraďuch, ktorý tam má už kvietok. Tretí smraďuch, z toho môžem dať aj krsné, tiež tam sa objavuje kvietok. Podobá hen tomuto. Vysypala sa mi zemina. Či by som rozprávala do tohto, jedine vy si môžete pustiť pesničku. A keď sa to rozrastie, tak to popresádzam. To bude aj rok, dva trvať, kým sa to tak stane. Máme tu ďalšiu partiu. Tak už máme vybraté, čo sem pôjde. Také to akurát zahynulo, ale tieto, čo som vybrala, to budú inak kvitnúť. No. Toto možno máme, ale nevadí.
Som blbá, tak som blbá. Tento sa kliknú ešte nechystá. A možno odkýtol, čo je. Tak. Niečo iné by som tam mala dať. Ale čo? Alebo len tieto dve nechať tam. Toto na veľké nená. Budem chrániť zatiaľ. No. Čo prišlo? Také byťúrky. Zizi, jes máš vyrák, ale za nekýž máš, a nekýž máš. Uďa náš zimný kýde. Také to ti zahynulo, ale tieto by mali inak kvitnúť. Ach, už na nič. Toto je taký kaktus,
že sa vám to zapichne do ruky a ste v rici. Nevravím, že som v rici. Uvidíme, jak to narastce. Presne tento máme. Bude sa môcť rozrásť. Tak, a máme tu takéto. Ideme. Jednu minútu! No, takže... To by som potom išla. Toto by malo kvitnúť parádne. Náhodou narastieš, tak budeš presadený do väčšieho. Takže Zuzička ide dať. Videá do notebooku. Ahojte, sme späť. Zabudla som sa v prvých videách upraviť. Strašne to tam vyzerá. Ma ide poraziť. Že ma z toho porazí. Tak do tohto dáme. Kamienky. No. Dáme zemičku. Varnoško, varnošito.
Áno, pozeráte do črepníka, lebo tento drbnutý, oni fúka vietor. Nasratá! Chodky tak zväčšujú všetko. Tak. Sem pôjde. Toto. Čo to tu klepoce? Leteli nad nami bociany. No. Skoro som ťa dole hlavou. Tak. A sem pôjde. Ten potom podobný druh zatiaľ, kým nenarástu. Mozké publikum, čo má ratučné ženy, si prídu na svoje, čo majú veľké kozy. Si prídu na svoje. Takže tu máme. Ty už môžeš ísť. A zase som neupravená. Ešte mi tu rozkvitne kaktus. No. Tak, idem privolať. Tak, som spátky. Našla som 1, 2, 3. Beli tam kamene. Alebo všetko a zem pôjde von. Tak. Tuto máme na stole. Tak si ju trošku sem dám. Tak. A pichajú ma. Ako to budeme teraz robiť? Keď ja neviem, či toto je to, čo si myslím, alebo nemyslím. Pôjde jednou. Au. Čo vypadlo?
iba papierik si tam. Toto bude kvítnúť. No. Papírek alebo kaktus. Iba papírek. Papírek môže ísť, ale kaktus ne. Nestia sa tu všetky. Ej, ale smer. Dáme vám tohto pána. Ideme na to. Veľmi k sebe nepasujú, ale o rok sa uvidí, čo s tým sa dá robiť. Neviem, prečo som si myslela, že mi tá zem nevíde. A vyjde mi. Bereme prvé, čo nám padne do oka. Kúkáme. Nejde to kvitnúť. Papier vyteká. Potom... Čo tam je? Ako by som to nazval? Nie, tieto sa podobajú. Takto. Tieto dám potom spolu. Krpca máš.
Možno ťa mám, možno ťa nemám. No, už idú obláčiky. Keď sa to rozrastie, aby sa to ľahšie dalo zasadiť, presadiť. Dáme si cicky mucky. S ktorým sme to robili? Ešte zo pár je s tom, zatiaľ vás vypnú. Zabudla som vás zapnúť. Tu máme 5 kaktusíkov. A ešte
upratujem a mám tu kotu. Tak, a sme spátky. No vidíte, tak toto malo byť. Ale nebolo. Prečo to tak nebolo? Voľa kedy sme. Byťar jeden. Viete, čo chcela? Farebné kamene. Farebné kamene. No. Do tohto sa už... Hádam, toto sme s tým. Dáme tam kamienky. Keď tam dáme aj toto. Keď som videla, že maminka také doniesla domo, hovorím si, no, také sme objednali. No. Kým sa to chúďa spamätá. No. A tie bagdány strčíme. Začiaľ strčíme tam. Deťa strčíme, lebo nemáme ťa kam strčiť. A máme hotovo. Fú. Aj ma mrzí toto. A môžeme papieriky naháňať. O 106. No, môžeme. To je vše, přátelé.